Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Najskôr si ešte trochu upravíme príklad z minulej lekcie. Zmeníme zápis metódy. Toto je zápis metódy pomocou syntaxe pre JavaScript ES5. V ES6 je to jednoduchšie. Môžeme vynechať funkciu aj dvojbodku. Stačí to takto. Uložíme to, klikneme a funguje to. No a ešte jednu úpravu. Ak by sme chceli zväčšiť to tlačidlo na celý obsah toho kontajnera, tak použijeme triedu tlačidlo blok. Uložíme a vidíme, že sa nám tlačidlo zväčšilo. Klikneme a máme nápis odzadu. Tým by som túto lekciu ukončil. V dnešnej lekcii sa budeme venovať direktíve vModel. Preto aj premenujem titulok stránky na vModel. Vymažem obsah tohto ID Yeti, rovnako vymažem aj data a metódy. No a čo tá direktíva vModel robí? Direktíva vModel nám umožňuje obojstranné previazanie medzi datami a pohľadom. Keď sa zmení pohľad, zmenia sa aj dáta. Keď sa zmenia dáta, zmení sa aj pohľad. Takže budeme tu mať odstavec a v tom odstavci zobrazíme nejakú správu a budeme tu mať aj vstupné pole. Typ text môžeme vynechať, to je defaultný typ pri značke input, takže vModel a prepojíme ten vModel s tou správou. Táto premenná zodpovedá tejto premennej. Tu pridáme data, bude to správa Silver zoskočil, Magráte z ramena, a vydal sa za niečím malým a pišťacím. A vydal sa za niečím malým a pišťacím. Uložíme to. Skontrolujeme si zátvorky, tieto pasujú. To je celková zátvorka, to znamená, že tu máme jednu zátvorku navyše. Uložíme to. Dobre, a urobím to troška kompaktnejšie. Tu máme to vstupné pole, je krátke, tak pridáme aj k nemu štýl. Tu dáme triedu forma skupina a tu triedu forma kontrola. Uložíme a zobrazíme
A teraz máme to vstupné pole väčšie na celú šírku kontajneru. Zobrazíme si aj konzolu. View, komponent a všímajte si túto správu. Dám bodku preč, bodka zmizla aj tu. Dáme, že vydala sa za niečím malým. Tu vidíme to obojstranné prepojenie medzi dátami a pohľadom medzi modelom a view. No a skúsime teraz zmeniť dáta, takže meno našej inštancie je A ideme meniť správu. Rovná sa a dáme správu králi nikdy nič nevyhodili. Rozhodne nevyhodili nič. Čím bolo možné niekoho zabiť. Odoslať. A teraz sme pomocou dát zmenili pohľad. Je to aj v našej správe. No a opäť môžeme meniť pohľad. Ako sa mení pohľad, tak sa menia aj dáta. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali obojstranné previazanie.